Takže čo to vlastne coaching je? S najväčšou pravdepodobnosťou ste sa s týmto pojmom coaching už niekde niekedy stretli. Bohužiaľ v tej dnešnej dobe a v tej oblasti rozvoja ľudských zdrojov častokrát dochádza k takému nedorozumeniu alebo neporozumeniu alebo dezinterpretácii toho, čo vlastne coaching je. Tých definícií, ktoré coaching nejakým spôsobom zachytávajú alebo definujú, je veľmi veľa. Ja mám rád tú definíciu, ktorá hovorí o coachingu ako o partnerskom vzťahu, v rámci ktorého dochádza k hľadaniu vnútorných neobjavených zdrojov, ktoré klientovi alebo coachovanému pomáhajú k vyriešeniu jeho vlastných problémov. Veľmi dôležité je uvedomiť si hneď na začiatku, že coaching nie je mentoring, poradenstvo, konzultácia, inštruktáž, tréning, ani nič také, s čím sa bežne stretávame a čo je mylne označované za coaching. Veľmi dôležitým ukazovateľom, takým signifikantným znakom toho, čo coaching v skutočnosti je a čomu sa najviac približuje, ako spoznáte, alebo podľa čoho spoznáte coachingové sedenie, je, že coachingové sedenie takmer vôbec alebo v absolútne minimálnej miere obsahuje nejaké rady. Väčšinou sme totiž navyknutí, že v takých tých pomáhajúcich profesiách, a tie nemusia byť len pedagogicko-psychologické, ale môžu sa nachádzať aj v biznise, keď má niekto nejaký problém, prichádza za nami, ako za možno nejakým nositeľom nejakej múdrosti a snaží sa získať nejaké informácie o tom problému. A my tomu človeku podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia poradíme. Na tom by nebolo nič zlé, je to úplne prirodzené, normálne, ale má to jednu nevýhodu. Pokiaľ totiž takýto človek za nami opakovane prichádza s nejakým problémom a my mu opakovane dávame rady, tak si nikdy nebude schopný vyvinúť vlastnú schopnosť odpovedania alebo nachádzania riešení na vlastné problémy. Takže tam je taký trošku zádrhel.